Раз, два, три. Marca, ste pobavili piešťanské detičky dramatizáciou dvoch rozprávok. Aké to boli? Tak urobili sme takú koláž dvoch rozprávok z knižky, ktorú vydalo vydavateľstvo Buvík, a bolo to o troch prasiatkách a ako išlo vajce na vandrovku. A ako sa vám pracovalo na týchto tituloch, ktoré ilustroval Vládko Král? No, s vydavateľstvom Buvík spolupracujeme už vyše 10 rokov, takže vždy, keď vydajú nejakú novú knižku, tak príde k nám do divadla a my už vymýšľame, čo s ňou a ako ďalej. Tým, že robili sme knižku o kozliatkách Vládko Král, ktoré ilustroval, tak sme už vedeli, že to bude sranda, že sa nám bude robiť dobre. Aj s tými obrázkami, aj s tým textom, že už poznáme tú dvojakosť tých knižiek, čo sa nám veľmi ocenilo, že je, z jednej strany je to jedna rozprávka, z druhej druhá. No a tak sme si povedali, že je škoda, aby tie ilustrácie ostali len v knižke, a tak sme oslovili hneď aj Vládka Krála, že či by súhlasil s tým, aby sme na základe jeho ilustrácií urobili celú výpravu. Bábky, scénu, kostýmy. On bol veľmi potešený, lebo v Kozliatkách mu to chýbalo, že tam nie je jeho scéna podľa jeho ilustrácií. Tak sme oslovili výtvarničky, scenografky, a tie urobili naozaj podľa jeho ilustrácií. Mm-hmm. Takže robilo sa veľmi dobre aj im, aj nám. Vlastne mali sme možnosť vidieť krásne klobúky, masky, scenografky, s ktorou ste prvýkrát spolupracovali zrejme na tomto projekte. Možno, že bude aj ďalšia nejaká spolupráca. S Majkou Ružičkovou, ktorá robila prvú rozprávku o prasiatkách, ktorá tu dnes bohužiaľ nemohla byť, lebo čaká bábätko, tak sme ju nechali doma. S ňou sme robili kozliatka. Ale robila ich podľa svojich návrhov, nebola inšpirovaná knižkou. Teraz sme jej dali, že to má byť celé podľa knižky, a ona aj vyrobila tú scénu, veľkú otváraciu knižku. A s Julkou Jurinovou sme spolupracovali prvýkrát a veľmi sa nám to osvedčilo, lebo naozaj tie klobúky sú nádherné, úžasné. Tie deti sa tešia, že to majú na hlave, a vedia aj tak potešiť sa z toho práve, čo ona do toho vložila, že naozaj tú štilizáciu tej masky, tak sa tešíme. Budeme spolupracovať radi ďalej. A ešte prezradte, čo vás najviac teraz momentálne zamestnáva? Nejaké divadelné skúšky? Čo nás teraz zamestnáva? No, zamestnáva nás už samozrejme Zázračný oriešok v Piešťanoch, ktorý sa nám blíži v máji. Takže už robíme na tituloch súťažných, ktoré budú súťažiť na Zázračnom oriešku, tak tým sa práve venujeme.